Jozef a Mária s malým Ježiškom išli k moru sa trošku poupalovať. Skončili na takom mole a všade dookola šantili v tej vode deti. Tak Mária poslala, Ježiš, chod aj ty, chod za deťmi. Tak on skočil do toho mora, chvíľu sa tam poprechádzal, toto zavrátil a povedal, mami, a ja sa chcem kúpať.